Aký filmový žáner v televízii vyhľadávate? Staré filmy. Staré filmy 60. 70. roky. A to využívate vyslovený televízor na to, alebo si ich pozrite treba cez internet alebo nejako iné? Televízor. Čo mi ponúkne, ponúka. Ja som nie nejaký fajnšmeker, ale keď si mám vybrať, tak staré filmy. Také. A také myslíte skôr ako komédie, alebo aký taký vyslovený žáner? Či vám je jedno, len nech je z tej doby? Nech je z tej doby, nech je tam dobré obsadenie, no ale tak neznamená, že si nepozriem nový film, hej. Tak naposledy som bol, Dunu som pozeral, tá bola parádna, hej. Takže, ale staré filmy sú pre mňa také zaujímavejšie. A trebárs, vyberali si niekedy film aj podľa toho, že ste čítali nejakú dobrú knihu? Nie, skôr ja sa dozvenujem také histórii, takže tie filmy tiež sú z histórii a čo som už o nich počul, niečo prečítal v nejakých časopisoch, tak z toho čerpám. A tá Duna bola také science fiction, je aj toto taký ten štýl, ktorý si rád pozrite? Tá, nie je to úplne môj štýl, že, ale tak keď ma zaujme, ako tá Duna, tak to bola paráda. Čiže dajte na také odporúčania? Určite. A od koho? Kto vám to musí odporúčiť? Neviem, známy, z rozprávania, keď sa nejaké party debatujeme, hej, takže, ale nič konkrétne. A keď si povedali, že bola super, tak v čom podľa vás bola? Takže vás to naozaj sa vás tak dotklo? Stále ma prekvapoval ten dej, to stvárenie toho vesmírneho, ja neviem, sveta a také veci. Takže to bolo pre mňa zaujímavé, malo to drive proste, niečo nové, nič sa nestálo. Takže také to bolo dynamické a dvojku by som si určite pozrel. A obdivujete aj také, bola hodne o efektoch práve táto Duna, že obdivujete aj toto v tých nových filmoch? Tak nové filmy sú všetky o efektoch, to už je súčasť novej kinematografie, takže tie efekty sú tam v každom filme už skoro. A na tých starších filmoch sa vám páči čo? Tí herci, proste to umenie herectva, či už československí herci, ale aj francúzski, nemecký, ja neviem, tých francúzskych viacej poznám. To umenie, to bolo, ja si myslím, že na lepšej úrovni ako doteraz. Ako teraz. A čo si myslíte, prečo je to teraz tak, že sú tie herecké výkony možno slabšie alebo iné? Ja si myslím, že to umenie bolo založené na niečom, čo človek musel vedieť. Hej? Teraz to je efekty. Tie efekty sa využívajú, sú tam rôzne prestrihy a také veci, ale tí herci starí, tí si nepomáhali ničím, proste tí išli zo seba a to umenie tam to cítiť. Lebo napríklad práve v týchto starších filmoch boli herci, ktorí napríklad neboli úplne vyštudovaní herci, že boli obsadzovaní, ako sa niekomu typovo páčili. Že myslíte, že aj chýba aj toto, že máme veľa vyštudovaných hercov, ale možno nie sú takí narodení herci? Presne tak, to nemá každý v sebe. Možno to niekto musí tlačiť zo seba a vtedy to nie je prirodzené. A tá prirodzenosť toho herca je daná, on to nemusí ani hrať. On je proste sám sebou a v tom je to kúzlo. Aký filmový žáner si alebo teda vyhľadávate v televízii? Ježe, mám strašne rada české komédie. To je, a potom také, by som romantické také, no, ale také detektívky a toto nemám rada také. A tie české komédie, ako si vyhľadávate, že treba kedy to ide v tom televízoru, alebo cez čo sledujete tie komédie? A to keď si pustím televízor, tak ho sledujem v kanále a keď ste to videli 50 razy, tak to nemusíte vidieť od začiatku, že ak to ide, tak si to nahám a hotovo sledujem. A ja televízor veľmi málo pozerám, radšej si čítam. A keď si čítate, tak aký žáner si vyberáte? Tiež také. Mám historické knihy, že viem, že sa to stalo, viete, také. A potom také od Kalinčiaka napríklad, také naše, že tie také už... Aj preferujete treba v televízii filmy, ktoré sú práve možno podľa takýchto kníh urobené? Áno, že to mám tiež rada také, že viem, že sa to, aj keď je to nejaké také, viete, že trošku prispôsobené, ale že viem, že sa to stalo, že také, no, že... No,
A keď treba, využili si niekedy aj internet na to, aby ste si pozreli niečo, čo vás zaujímalo? O internete mi ani nehovorte, my vám hovorím, že ja som technický antitalent, na čo by mi bol internet? No takže teraz sú teraz smart televízory, ktoré sú už trebárs pripojené na no. internet, že či si tak nejako vyhľadávate trebárs? Nie, nie, určite nie, určite nie. A keď romantický film, tak prevažne je to trebárs práve tiež aj československé výroby alebo zahraničné? Aj my máme, aj Slováci máme pekné filmy. Nie, ale aj Češi. Ja si myslím, že Češi majú lepší ako Slováci, to musím uznať, ale aj Slováci máme dobré filmy. Tak, že... A v čom sú podľa vás české lepšie? Ja neviem, oni to tak vedia lepšie, tak obkecať by som povedala, ako my. Viete, že to také proste je to také iné. No. Ale pritom v tých českých filmoch často sú slovenskí herci. Áno. A takže obsadím to podľa vás nie? Nie. Tak to väčšinou, keď hrajú, tak česky rozprávajú pekne. Taká Kamila Magálová, tá pekne rozpráva česky. No, také. Aký filmový žáner vyhľadávate v televízii? Neviem, zaskočili ste ma. Televíziu nemáme doma, ale... Ak tak, nejaké komédie. A cez čo teda pozeráte? Cez internet alebo ako? Cez internet, áno. Na počítači, na projektore a tak ďalej. A že vyslovene si treba nájdete nejaký film niekde, alebo podľa čoho si tak vyberiete ten film a ako k nemu treba prídete, keď nemáte taký ten klasický káblový systém? Viete čo, najčastejšie, ak si nájdem nejaký čas večer k filmu s manželkou, tak... Asi podľa nálady a čo najrýchlejšie nájdeme niekde na vyhľadávačoch na internete alebo... A ten žáner tých komédií, máte radi také tie slovenské, české alebo vás zaujímajú práve tie nové novinky? Viete čo, najradšej mám asi tie staršie filmy, tie dnešné novinky ma nejak neohurujú veľmi, ale vravím, no tá komédia tak akože nie je to priorita, ale taká skôr oddychovka troška, ale... Pozriem si aj iné žánery určite. A v čom boli podľa vás tie staršie, lepšie filmy ako tie nové? Myslím si, že boli kvalitnejšie, alebo teda také no, kvalitnejšie, lepšie spracované a ten humor bol asi taký serióznejší, si myslím.